Pre prasaciu chrípku mali dnes poplach aj v jazykovednom ústave Ľudovíta Štúra v Bratislave. Ľudí trápi, ako ju majú spisovne nazývať, lebo im to akosi nejde do ucha. Prasací či prasačí? S touto otázkou dnes bombardovali ľudia pracovničky jazykovej poradne. Dokonca sa nám stalo, že tí, ktorí sa nedovolali, tak im potom ich informovala aj pani vrátnička, ktorej sme povedali, ako to má správne byť. Ako by ste to povedali vy? Neviem, prasačia možno? Ja by som povedala prasačia, ale tak to už si lozíku asi. Či sa nám to počúva dobre, alebo nie spisovne, to je inak. Tvoria sa tieto prídavné mená príponou aci najčastejšie. Odborník na chrípku zo Slovenskej akadémie vied sa búri. Celý život mal vo zvyku hovoriť prasačí a toto pravidlo v ňom dnes vyvolalo zmetky. Ja neviem, jak sa má povedať správne slepačia polievka. Ja neviem, to sú nezmysly. Slepačí, zajačí či srnčí si vyslúžili výnimku. Za prídavné meno prasačí zatiaľ nikto neloboval, no teoreticky by mohla pomôcť nejaká občianska petícia. Tak treba skúsiť. Možno áno. Jedno zo slovenských rádií začalo používať pojem svinská chrípka, no to jazykovedci neodporúčajú pre vulgárny podtón. Výhrady voči názvu prasacia chrípka má aj Izrael, no nie z jazykovedného hľadiska. Keďže tam nejedia bravčové meso, začali ju oficiálne označovať ako mexická chrípka. Martina Dratvová, televízia Markíza.